A ja by som aj tak začala, lebo je to pre mňa veľmi subjektívna záležitosť. Ja si pamätám, bol rok 2000 približne. Ja som vtedy ešte pracovala v kultúrnych zariadeniach Petržalky. Na jednej strane ako kurátorka toho cyklu, ktorý pán Snopko tam ešte od 90. rokov mal cyklus prezentácií autorov, ktorí v 70. a 80. rokoch boli teda na tom indexe tých tej neoficiálnej scény. Ale pokračovalo sa teda aj v nutých týmito raz za mesiac bolo treba urobiť výstavu, bolo to šialené také aj rýchle tempo, ale ono v podstate ja chápem ten jeho, tú jeho koncepciu v tom, že asi najmä išlo to stretnutie o tú vernisáž v prvom rade. A ja som teda mala na starosť zostaviť výstavný plán. A bola som, priznám sa, mala som 29 rokov, bola som v podstate ešte pár rokov po škole. Moja prvá pracovná skúsenosť vôbec, ktorá sa dotýkala výtvarného umenia. A som bola tak trochu bezradná a som rozmýšľala, že kým by som začala alebo pokračovala, už si presne nepamätám, čo som predtým robila, aké výstavy tam, alebo som ich jednoducho dramaturgicky riešila. Priznám sa, že som veľmi, veľmi s takým až ostychom ťa oslovila, že či by si nebola ochotná spolupracovať a vytvoriť pre Cik-Cak Centrum prezentáciu výstavu. A došlo k tomu teda, že si bola veľmi ochotná, ja som bola veľmi rada za dôveru. To je to subjektívne, čo som chcela povedať. A zároveň potom, keď sme o tom o koncepcii výstavy hovorili, mi začalo veľmi konvenovať to, ako si to mala vymyslené. Mala si to vymyslené tak, že to bola inštalácia s obrazov, volala sa Videnie, bola nainštalovaná po obvode výstavných tých stien, v taký pás vyskladaný z obrazov a v niektorých miestach presahoval tento pás kresbou do tých stien, bol tam teda ako keby preskok do iného média, do média kresby a tá kresba zároveň trošku komentovala niektoré tie charakteristiky tých stien. A ja som si vtedy, ako začínajúci kunzhistorik, som si myslela, že som si našla tú svoju, ako keby to pole pôsobnosti v intermediálnom umení, v presahoch, v krížení médií, nie úplne v tých tradičných médiách. Mne to prišlo veľmi také sympatické z tohto uhla pohľadu. Ako taký prejav expandovaného pola malby. Ale nie som si úplne teraz istá, spätne po tých 20 rokoch, že či táto interpretácia tohto celého projektu je tá výlučná alebo jediná. Ako si sa ty vtedy na to dívala? Tak ja som najprv bola, sa pamätám, že trošku zaskočená tým, že tá sieň bola v tej dobe taká dosť doničená. Steny boli zničené a bola ako pred rekonštrukciou. Aj si sa ma vtedy pýtala, že či teda mi to nevadí, akože teda boli tam diery po klincoch, tak som uvažovala, že čo, že či si to dať do poriadku, alebo opačne, že teda využiť to nejakým spôsobom. Tak som vlastne potom na tú hlavnú stenu urobila tú obrazovú inštaláciu a pokračovala som také ako keby ošetrenie tých stien vatou a jemnou kresbou, kde som zvýraznila praskliny a niektoré také diery po klincoch som ešte aj prirobila tam. Že to proste aj tá stena bola trošku taká, že ja to tak maliarsky som pochopila, že bola dosť flakatá, tak ja som tam medzi tie, už vtedy som pracovala dosť takými fragmentami obrazov a medzi ne, ak si pamätáš, som dala také biele plátna, ale nie tak ako rovnako biele, lebo však na bielu hovoríme, aj keď je trošku do šeda, alebo do žltkava, alebo do modra, alebo takto, tak som vlastne medzi tie fragmenty, také menšie fragmenty mojich
ateliérových, by som povedala, takých komodít umeleckých, tak by som to nazvala. No, som teda vlastne pridala tie biele plátna medzi ne, a ktoré nejakým spôsobom hladili s tou flakatou stenou. Takže som to ako využila a nazvali sme to tak ako spolu ten názov, lebo ja tie názvy považujem za dosť dôležité. Ako, že vlastne tie 90. roky to bola obrovská zmena v mojom živote. Vy ste mladí, ale u mňa to bola veľká zmena, čo sa dialo teda už aj tesne pred Nežnou revolúciou a najmä po revolúcii, že sa strašne zmenil život, na čo som ja prežila v totalite. A ešte jedna, okrem tých spoločenských zmien, ešte jedna veľká zmena bolo, že som pre seba objavila internet, a teda digitalizácia, ja som to brala akože veľký, ako nie len spoločenský demokratizačný proces, ale aj proces demokratizácie tým, že vlastne sme sa dostali, kto chcel, sa dostal k informáciám. A vlastne, a tak som to nazvala, že videnie, že sa mi otvoril svet, otvoril sa mi zrak, inak som začala pozerať na svet a na spoločnosť a na svoj život aj. A preto to videnie. Lebo ja to tak vidím teraz spätne, už je to 20 rokov takmer odtedy. Je, že ja som ako keby nastúpila v tvojom prípade do rozbehnutého vlaku. Hej. Ty si bola autorka, už od 70. rokov si tvorila, mám si svoje trajektóriu tvorby, ktorá proste mala nejaké svoje milníky, zastavenia, proste to svoje plynutie, ktoré sa dá aj teraz spätne odčítať. Dá sa teraz aj možno už inak o ňom aj hovoriť s tým odstupom, ale tu teraz nejdem teraz týmto smerom, ale až potom vlastne vďaka tejto výstave ja som mala možnosť ísť ako keby dozadu, hej, že nie len dopredu s tebou pokračovať v spoluprácach, ale vlastne ísť aj dozadu, pretože to je úplne prirodzené, lebo ja som musela vedieť, čo si robila aj predtým. Ale vtedy, ja to ešte trošku vrátim k tej expandovanej malbe alebo k expandovanému polu malby, lebo toto, čo hovoríš, to je vlastne rozmýšľanie takého ako keby site-specifikového typu. Hej? Čo dovtedy som v malbe ja vôbec nezažila. Možno na svetových prehliadkách to sa stalo. Hej? V našom prostredí ale nie. Hej? A zároveň to videnie, keď už hovoríme, pre mňa to bola taká, nechcem povedať, že metafora, ale momentálne ma nič výstižnejšie nenapadá. Videnie bolo pre mňa, že jednak dovtedy malba bola pre mňa aj v tvojej tvorbe nejakou autonómnou jednotkou. To znamená niečím, čo má rám, čo má tu svoje plochu plátna, kde sa odohráva tá malba a nemá nejaký ako keby už presah mimo toho svojho videleného poľa. Hej. Toto, čo si urobila ty, bolo vyslovene vykročenie z toho rámu do toho iného priestoru, do toho priestoru ako takého aj výstavného. A zároveň ale na ten obsah tých malieb tiež to malo svoj vplyv, ale zároveň mne sa hrozne páčilo to videnie v tom, že mohli sme sa na tie obrazy pozerať tým svojim videním predtým. Každý z nich mal svoju autonómnu výpoveď, svoju ako keby ten obsah, ktorý sa dal odčítať, ale ty si urobila dve veci. Ty si ich spojila ako keby do príbehu alebo do filmu, nazvem to v tom páse, hej. Nadobudli medzi sebou vzťahy, boli vedľa seba veľmi úzko nainštalované, hej. Boli teda prekladané aj tými bielými plochami, ktoré odkazovali na tú prázdnotu tých stien, ale zároveň tam boli teda aj tie presahy kresby mimo toho celého pásu. A to je to iné videnie. To je to videnie komprimované, alebo štrukturované, alebo iné. Takéto sebareferenčné, o tom sa budeme ešte baviť. Hej. Že toto je tá druhá vrstva toho expandovaného pola. Nie len v zmysle toho ako formálneho hľadiska, ale aj toho vnútorného, toho obsahu. Nemýlim sa, dúfam. Nie, veľmi dobre to hovoríš. No ja som už mala aj v 90. rokoch v galerii Nova dve výstavy, kde som už istým spôsobom pracovala s inštaláciou. Ale napríklad pre galériu Nova, to som vyslovene teda
tú inštaláciu robila, to bola čistá biela kocka, že teda a tie obrazy som inštalovala vlastne, vyslovene boli pripravené ako doma v ateliéri, premyslené a pripravené. To bola tá archeológia emócií. Vtedy totiž som ako veľa uvažovala, o tom sa sme aj spätne uvažovali, že o tej histórii po tej nežnej revolúcii, že vlastne mnohé sa vracalo späť, že boli tie individuálne mytológie a príbehy. A ja som si vtedy uvedomila, že ako veľmi hrajú v živote človeka tie emócie. A preto som dala vlastne, že mnohokrát, že pripadalo mi, aj keď sa spomínal fašistický štát slovenský, alebo teda druhá svetová vojna, že keď sa niečo drží príliš, len tá racionalita prevažuje, že potom ako keby výbuch tých emócií, aj zlých emócií, a preto som veľa uvažovala o tom, že archeológia emócií, ale tam som inštalovala, jak hovorím, presne pripravené tie obrazy som mala, kým potom roku 2000 som už, čo práve začalo tou výstavou, ktorú som s tebou, lebo ja som cítila u teba takú pozitívnu energiu, že si bola taká ústretová, že ako keby si ma ešte tak, ako by som povedala, že tak trošku provokovala takým dobrým spôsobom, že nebojím sa toho experimentu nejakého, aj úplne niečo nové, že si to tak vítala. No, a tak by som povedala, že to v tom som cítila veľmi, asi bola, som si vrám, mladý človek takýto, že teda tým by som povedala, že po tom roku 2000 ten prijatie aj tej náhody toho, čo Duchamp vlastne priniesol, ten ready-made ako nájdený predmet nejaký, tak ja som bola tam, že som tam napríklad použila aj nejaké také nájdené materiály, že mala som taký filc, aj ten, neviem, či si spomínaš, ten tam bol tiež takto ako zavesený. Takže aj, alebo mala som tam jeden obraz, čo bol ako nájdená stará rysovacia doska, na ktorý som vlastne pridala nejaký ten svoj komentár k tomu, čo som tam ako obsahu, ktorý som tam videla. Takže v tom by som povedala, čo si aj ty mi raz hovoria, že bol taký ten zlom, alebo jak sa hovorí, zmena paradigmy. Pre mňa je to zaujímavé, lebo ty si hovorila, že to bolo z mojej strany také ako dôvera alebo povzbudenie k tomu celému. A pritom ja som na to vtedy hľadela tak, ak si dobre spomínam, ako tú nevyhnutnosť pre mňa, tú kunzhistorickú, pretože priznám sa, asi sa môžem priznať, ja som nebola vtedy ešte možno schopná uvažovať o malbe, nazvem to tradičnejším spôsobom. A práve toto mi prišlo ako taká, ani nie že skratka, ale taká zaujímavá ako keby obchádzka alebo taký nejaký iný spôsob sa priblíženia k malbe cez niečo, čomu som zase verila ja ako kunzhistorik. Tam doznievali 90. roky vtedy. A ja si dobre spomínam, tak v 90. rokoch tak všeobecne sa stále vravelo o tej malbe, že také nejaké ako keby to médium nie je tak v centre pozornosti kunzhistorie, že to začali tak trošku prevalcovávať intermédia, inštalácia, videoumenie. Je to také dobovo príznačné, stále sa to ale prenáša táto interpretácia. Nemusíme s ňou dnes už súhlasiť, samozrejme veľmi veľa maliarov malovalo v 90. rokoch, najmä zo staršej generácie, ale z tých mladších si ja spomeniem na Matkovo Lena Bohdana Hostináka alebo Dorotu Sadovskú. A práve ona urobila v Považskej galérii umenia zaujímavú inštaláciu z obrazov v malej výstavnej sieni v 99. A ja som bola taká rada, že zase konečne vidím niečo podobné u teba. Keď to nebolo teda to isté, lebo to bola taká priestorová záležitosť, my sme ju potom na 0. rokoch zopakovali, si spomínaš na tú výstavu. Áno.
Takže ja som to vtedy brala také ako fajn, že ja môžem hovoriť, rozmýšľať o malbe, alebo o obraze, ak mám byť presnejšia, ale cez túto ako keby optiku. A to mi prišlo také... Takže asi to bola taká veľmi šťastná súhra, že sme si takto vlastne porozumeli, keď sme o tých pohnutkách nechceli jedna pre druhou možno hovoriť. Takže no asi tak, nehovorili sme to. Dobre, dobre, no ja som bola veľmi aj potešená tým, že ešte sme potom robili spolu ďalšie výstavy v pomerne krátkom čase, po sebe nadväzujúce. Ďalšia bola Inventúra. V galerii Jana Koniarka v Trnave a tá ďalšia mala retrospektíva v Považskej galerii umenia Žiline rok potom, teda v roku 2003. Každá z nich bola v niečom iná. Ale to, čo sa stalo tak na dlhú dobu typické pre teba, sa tam ako keby tak postupne začalo odkrývať. Hej. Pokiaľ si spomínam, tak Inventúra bola zameraná možno na tú tvorbu, ktorá bola taká aktuálnejšia, ale teda s tým vyskúšaním si alebo s presahmi toho media kresby mimo. Boli také obrazové kompozície, myslím, zostavené tebou, také celky, také klastre to nazvem, s presahom kresby. A Inventúra to bolo taká zaujímavá vec, ako si ty predtým spomenula tú paletu alebo nejaký taký ten nevytvárny materiál, ktorý ty zaradíš aj do toho komplexu toho diela, tak aj to hneď nadobúda vo mne ako aj touto cestou interpretovať sa dá, pretože on ten fragment v tom, tej inštalácii má svoje miesto, má svoj dôvod a dá sa o tom dôvode hovoriť a dá sa ho zosúvzťažniť vlastne na tú tvorbu ako takú, tradičnú. No a Inventúra, ako názov, mi tiež prišiel taký ako celkom zaujímavý v tom zmysle, že dá sa hovoriť o inventúre. Čo je inventúra? V praktickom slova zmysle je inventúra vlastne prerátanie niečoho, zhodnotenie stavu, odfajknutie si, či to máme v poriadku. Ale ty si nerobila túto cestu. Tá inventúra bola taká, ako keby aj vymedzenie sa voči tomu pojmu inventúra, alebo tomu, ako ho chápeme. Hej? A zároveň aj som tam brala, že to je taký ten... sebareflexívny vlastne postoj, sa pozeranie na to minulé cez iný typ toho náhľadu. Hej? Že to toto nemá byť toto tá retrospektíva. To, hej? Alebo toto je to, čo hovoríš. Takéto ako keby prehodnotenie, dáme tomu nejaký chronologický ráz. Hej? Presne, presne. Tam vôbec nešlo o ten... ja som dokonca, čo som mala v depozite v galerii Jana Koniarka, vytiahla... nejaký starý obraz a vedľa toho som dala aktuálny nejaký, alebo som niečo tam dokonca som si mohla dovoliť tie kresby na stenu robiť až tak ako obrazovo, že som vlastne niektoré vyslovene ako vypracovala aj, že mi nechali priestor, vlastne tam bola vtedy kurátorka práve Lucia Gregorová Stachová, tvoja spolužiačka. Áno, a riaditeľka bola Vierka Jančeková. Vierka Levič. Jančeková, áno. A oni mi nechali normálne 10 dní. Som tam sa mohla zavrieť a pracovať tam a urobiť si tam, čo chcem. Ale ja som aj vyslovene napríklad, mala som tam aj len poukladané nejaké obrazy, tak ako to pracovne, ako to mávam v ateliéri. A potom teda niektoré vyslovene dokreslené, že napríklad mala som tam tiež tu zase, tedy som tie dosky robila, ktorá bola z časti zarámovaná a ako odrezaná, čo som našla u seba v ateliéri, odrezaná. A len jedna ruka dorobená, ktorá vlastne ako keby utočila na figúru, nakreslenú figúru na stene. Také som mala ako témy trošku kto z koho. Ale to bolo tak, že kto z koho, tri bodky a otáznik. Lebo bola to doba taká pomečiarovská a niektorými vecami v spoločnosti som sa nevedela vyrovnať, že ten, čo ten kapitalizmus vlastne priniesol, nie len dobré veci, ale aj zlé veci. Že ľudia proste
Tak mi to pripadalo, ako hovorím, že teda už takto sme sa dopracovali, že kto z koho. No, že nemyslela som to, lebo potom zase niektorí si to zle vysvetlovali, a že či to takto ako funguje v mojom okolí, že kto z koho. No ja hovorím, to nie je myslené tak, tak priamo, ilustratívne, konkrétne. No toto ja mám s tým, s tým, že pracujem s realizmom, tak mám niekedy, že ľudia to berú ako teda jednak jednej. Idú ako keby vo tej prvej vrstve. V tej prvej vrstve. Ale tam je to hlbšie. Tam by to mala byť tá metafora určitá, a preto aj tie názvy sú dôležité. Že teda aj tie tri bodky, aj ten otáznik, lebo ja sa pýtam, že kto z koho, že teda ako. No a tam teda, ale aj teda formálne ma to zaujíma, že priamo teda ten obraz komunikuje s tou kresbou na stene, je dopovedaný tou kresbou na stene, ten ako keby príbeh. A celé, a ešte to bolo dôležité, že som ako nechávala veci ako keby neukončené. Napríklad tam som mala prvýkrát aj teda len blindrám, z ktorého bolo sňaté plátno. Alebo jeden obraz, ktorý teda mal len jednu stranu a druhá bola odstrihnutá. Tak takéto ako vlastne, no ale veľmi hovorím, som mala šťastie na teba aj na mladé kurátorky, aj riaditeľku, že bolo tam pochopenie pre tú vec a také som cítila také ako priaznivé ovzdušie. No napríklad tá Vierka Jančeková ma potom priamo vyzvala, aby som na stenu galérie nakreslila, čo som vtedy trošku tak používala ako svoj podpis, teda kresbu Ludoviky Berniniho sochy, ktorú som aj mala aj v Cikcak centre, a mala som to aj potom tuto na stene, že skoro na každej výstave, kde som v tej dobe pracovala, tak som miesto podpisu nakreslila v rôznej podobe, vlastne privlastnenie, apropriáciu Ludoviky, blahoslavenej Ludoviky sochu.